A už je to tu. Elektro otvára brány svojim študentom opäť. Počas prázdnin prešla škola veľkými zmenami, aby sme sa tu mali zas o niečo lepšie. Na začiatku tohto školského roku sme prijali 116 prvákov, to znamená, že sme naplnili kapacitu na 100%. Teším sa na kolektív v škole, na nových žiakov a hlavne na učiteľov. Máme nové multifunkčné ihrisko, veľmi pekné, máme nové elektroinštalácie, vymalovali sa chodby, vymalovali sa odborné učebne. Chceme ešte lepšie prehlbiť spoluprácu s firmami z regiónu, to znamená spolupráca s praxou. Doteraz nám táto cesta veľmi osvedčila, ale máme minimálny počet nezamestnaných absolventov. Elektro si pre nás opäť pripravilo plno noviniek. My nezabúdajme na naše školské heslo: normálne je učiť sa, normálne je správať sa slušne.